Tento týždeň sa chceme modliť za Švédsko, krajinu s dobrým hokejovým tímom, s najväčším podielom patentov na obyvateľa a s krajinou, ktorá patrí medzi najvyspelejšie v Európe. Mal som možnosť zažiť atmosféru Švédska a ekonomická vyspelosť je tam zjavná. O to viac by som nás chcel pozvať, aby sme sa modlili aj za duchovnú vyspelosť tejto krajiny. Prosme teda za kráľa Karla XVI., za premiéra Stefana, aby mudro viedli svoj ľud a spravovali krajinu podľa Božieho zámeru. Taktiež, aby si Boh šikovnosť Švédov použil na budovanie svojho kráľovstva. Prosme za kresťanské cirkvi, aby ostali verné Božiemu slovu a tak, aby Švédsko nebolo len na čele ekonomického rastu, ale aj na čele rastu vo viere a láske. Boh žehnaj Švédsku.